ako je zvykom, i tento rok v strednej odbornej škole v Starej Turej oficiálne privítali prvákov. 16. novembra 2016 nových žiakov čakala imatrikulácia. Každý rok si žiaci 4. ročníka spoločne pripravia niekoľko zábavných úloh, ktoré musia prváci splniť, aby sa oficiálne stali študentmi strednej odbornej školy. V Dome kultúry Javorina museli prváci splniť rôzne typy úloh, po ktorých boli následne hlavným katom imatrikulácie pasovaní za študentov školy. Každý z nich o tom dostal i patričný doklad. Tento školský rok aj rady učiteľov posilnili dve nové profesorky, ktoré boli tiež slávnostne privítané. Prvákov vítame medzi žiakmi strednej odbornej školy. Prajeme im veľa síl, úspechov, tvorivých nápadov a dobrých známok, aby sa na našej škole cítili dobre a v budúcnosti získali uplatnenie vo svojich vyštudovaných odboroch. A keby to bol advent v Starej Turej, keby sa nekonal vianočný trh. Tento vtoročný sa uskutočnil 10. decembra. Trval len jeden deň, ale o to bol zaujímavejší a milší. Celé námestie zaplnili remeselníci, v ich ponuke prevládal najmä vianočný tovar, dekorácie, sviečky, medovníky, oplátky, ale núdza nebola ani o iný tovar, ktorý bol vhodný ako darček pod vianočný stromček, či len tak pre radosť. Opäť sme zorganizovali tradičnú zabíjačku. Zruční majstri ukázali zvedavým návštevníkom, čo všetko zabíjačka obnáša, kým sa chutné výrobky dostanú na stôl. A o tie nebola núdza. Ľudia mali možnosť pochutnať si na zabíjačkových jedlách, ako je kaša, tlačenka, klobása či jaternice. V predvianočnom čase sa snažíme byť k sebe milší, úprimnejší, štedrejší. Kto mal chuť, mohol na trhu podporiť a prispieť do charitatívnej zbierky organizovanej sociálnou komisiou pri mestskom zastupiteľstve. Odmenou mu bol voňavý punč či dobrý pocit. Takže súčasťou vianočných trhov je už niekoľko rokov aj zbierka do charity. Túto zbierku organizuje Komisia pre sociálne veci a bývanie v spolupráci so sociálnym oddelením. Dievčence z našej sociálnej komisie sú aktívne a vlastne počas celého trhu ponúkajú všetkým ľuďom sladké slané pečivo, zároveň ponúkajú aj punč, výťažky, z ktorých získavame vlastne nejakú finančnú hotovosť, ktorá nám pomáha k tomu, aby sme mali možnosť využívať tie získané peniaze na rôzne charitatívne aktivity a činnosti, ktoré robíme pre ťažko zdravotne postihnuté deti alebo deti, ktoré sú v sociálnej alebo sú vychované v sociálne odkázaných rodinách. Takže tie peniaze, všetky, ktoré získame touto formou, vieme veľmi vhodne a veľmi efektívne využiť pre ľudí žijúcich v Starej Turej. V kultúrnom programe, ktorý sa konal v popoludňajších hodinách, sa predstavil náš domáci detský folklórny súbor Turanček zo základnej umeleckej školy, folklórny súbor Selčianka, mužský spevácky zbor z Kunovíc a ľudová hudba Poľun zo Starej Tureji. Záver patril Lastovičkám z občianskeho združenia Sluha, ktorí spolu s prítomnými návštevníkmi ukončili Tichou nocou kultúrny program i celý trh. Pre svetu Matičku Ježiškovi na
kosele. Vážení hostia, našou túžbou je i dnes sa nechať osloviť hudbou, podľahnúť jej kráse, prijať posolstvo, čo prináša. Pri počúvaní, ale i vytváraní hudby sa zrazu ocitáme akoby v inom svete, kde si medzi nebom a zemou. A sme schopnejší lepšie vnímať tie neviditeľné veci vôkol nás. Najmä teraz, v predvianočnom období, keď sme až unavení zo všetkých tých blikajúcich svetielok, prezdobených priestorov a krikľavých reklám, ako dobre nám padne odložiť všetok stres, všetky ťaživé myšlienky, len sa pohodlne usadiť a nechať sa unášať do sveta tónov. Dňa 13.12.2016 nám žiaci a pedagógovia hudobného odboru základnej umeleckej školy v Starej Turej opäť pripravili nádielku ukážok z pera barokových a starých anglických majstrov. Tentokrát sa slávnostný koncert uskutočnil v evanjelickom kostole. Vianočný koncert otvoril Sláčikový orchester pod vedením pani učiteľky Márie Bodnárovej. Vypočuli sme si skladby ako Preludium z omše Te Deum od Marka Antoána Charpentiera, Largo z opery Xerxes od Georga Friedricha Händla alebo áriu C-dur od Johanna Sebastiana Bacha. Mohutné tóny organu rozozvučal žiak Juraj Sobotka. Krásne sviatky prišiel zaželať aj detský folklórny súbor Turanček pod vedením pána učiteľa Michala Stýskala v podobe vznešených tónov Tichej noci a koledy Daj Boh šťastia. Hovoreným slovom sprevádzala koncert Katarína Medňanská. Slávnostný koncert ukončila skladba Óda na radosť od Ludvíka van Beethovena, ktorú hrali všetci účinkujúci. Za sviatočnú atmosféru vďačíme vám, ctení naši poslucháči, ktorí nám zachovávate priazeň. Keď slnko zapadá a tížko z oblohy spúšťa sa sneh, to je tá čarovná chvíľa, ktorú umocní prekrásna hudba len. Touto cestou sa chceme zo srdca poďakovať pánovi farárovi Važákovi za ústretovosť a možnosť ponúknuť poslucháčovi hudobný umelecký zážitok.